Slovenska v Žarnovici. Ako sa ti páčilo obecenstvo, publikum bolo dobré? Brutálne, brutálne, akože super, krásne priestory, úplne, že super, úplne. Otázka trošku na koronu. Oplnila korona tvoju tvorbu, tvoju prácu? Moju tvorbu nie, ale moju prácu áno, pretože mojou prácou a môjim hobby zároveň sú aj koncerty a toto samozrejme ovplyvnilo, ale moju tvorbu ako takú, že vydávanie skladieb alebo tak, tak to nie, lebo teda to môžem robiť aj počas korony vlastne doma. A odkiaľ bereš inšpiráciu? Zo života. A hlavne teda ja čerpám také témy vlastne vymýšľam, že je to v podstate, má to niečo spoločné so ženami, keďže aj ja som žena, tak to cítim tiež tak. Takže väčšinou ma inšpirujú ženy, asi najviac. A potom celkovo život a veci, ktoré prináša. Skladaš piesne, máš nejakého skladateľa alebo tvoríš sama? Mám producentov a texty si píšem sama. A kde najčastejšie si píšeš, akože chodíš niekde do lesa alebo máš nejakú múdu, že kde ideš? Štúdiu. Áno, kedysi som písala texty aj tak, že v obývačke alebo na balkóne som písavala, ale už teraz v štúdiu väčšinou všetko vzniklo. Dobre, vidím, že sa obliekaš veľmi fashion moderne. Mňa by zaujímalo určite aj tvoje publikum, stáluješ sa sám? Sama, ale prijala by som niekoho, kto mi to vymýšľal, lebo občas, hlavne dneska napríklad máme 3 koncerty, tak úplne som tak prišla do toho šatíka, že bože, čo na seba dneska na tie 3 koncerty, ale tak ja to beriem tak, že vždycky niečo proste poskladám a vždycky to tak podľa ma nejako vyzerá, takže ale ďakujem krásne. Skladbu s Kalim, aj s Egom a pár s pevákmi. Chystáš niečo nové pre fanúšikov? Áno, tak aj s Egom, aj s Kalim som mala viacero skladeb, nie len jednu. Ale chystám určite nové skladby a nechajte sa prekvapiť. Takže nám to neprezradíš? Nie, musíte si počkať. Viem, že si slovenská spevačka, spievaš slovensky, to obdivujem akože ako diváčka, ale chcem sa spýtať, budeš spievať aj niekedy iným jazykom ako slovensky? Neplánujem to, vieš čo, neplánujem, pretože slovenčina je môj rodný jazyk a tým, že ja si sama píšem texty, tak je pre mňa najprirodzenejšie vyjadrovať sa vo svojom jazyku, ktorému ja dokonale rozumiem a dokonale viem ním opísať všetko, čo chcem. Písať pre mňa texty v angličtine je také, že keď ja po anglicky viem, akože ale iba trochu rozprávať, ale rozumiem všetko, ale nebolo by to asi úplne prirodzené. Možno keby, že sa raz, možno v budúcom živote, naučím dobre po anglicky, tak áno, ale vidím to skôr, že na 99,9% proste to bude stále slovenčina. Poď! Sve mi
ide dopredu, časy sa menia, všetko čo môžeš, ty môžem. Svet ide dopredu, časy sa menia, všetko čo môžeš, ty môžem ja. Môžem ísť do klubu sa len tak taviť, pozvať na drinky až i niečo spaliť. Zobrať ich sebe až tam hore nabiť, môžem všetko čo ty tak chceš staviť. Môžem si mazať správy a keď to ty spravíš, tak dostanem. Môžem ti potom len povedať prepáč a lajkovať fotky na Insta, listať, ja si dám ten lajk, omylom pristal pozerať pečko. OK, chcem vás počuť. Všetk taký nepatrí, keď to môže príjem, sa to volávam ty aj ty. Ako je to možné, že povedz, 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 povedz. Ako vidíš, čaká ťa tu veľká rada, malý aj veľký. A mňa zaujíma, zmeníš niekedy štýl alebo žáner hudby, ktorú robíš, alebo sa zameriavaš len na tých mladých? Ja mením, akože to, ten žáner hudby podľa mňa nemá nič spoločné s tým, že oslovuje moja hudba práve mladých ľudí, pretože ja, čo vidím ako štatistiky, ktoré mám, či už zo sociálnych sietí, alebo teda aj na koncertoch, keď sa pozrieš, tak proste je to strašne ako keby rôznorodé publikum, čo sa veku týka, že na mojich koncertoch ja si najviac úplne vážim a najviac sa z toho teším, že nájdete od detí, ktoré majú že 3 roky, až po ľudí, ktorí majú že 50-60 rokov a naozaj tí ľudia nie sú iba doprovod, ale som si všimla, že normálne na koncertoch si aj spievajú tie skladby, tak že ja sa úplne najviac teším, že oslovuje moja hudba také široké publikum, pretože málo kto akože to má, takže ja si veľmi vážim, že práve ja som obdarená tým, že to môžem tak mať. No a ale s tým nemá v podstate nič spoločné žáner. Ja si myslím, že to, akú hudbu robím, má niečo spoločné s tým, že v akom momentálnom stave som alebo v akej situácii, alebo aké mám pocity a tak. Ja rada hlavne striedam žánre, že ja robím vlastne, nerobím iba jeden ako keby žáner, ale teda môjim akože takým hlavným žánrom je taký pop určite, ale ten pop kombinujem s viacerými štýlmi a žánrami, či už mám skladbu napríklad, ktorá má taký rockovejší charakter, alebo teda často to kombinujem práve s hiphopom a s rapom, že občas si zarepujem a tak, ale stále som spevačka v prvom rade, no alebo proste robím aj reggaeton, alebo proste je to také rôznorodé, no. Čo ťa prišli pozrieť? Že ďakujem krásne a dúfam, že ste si koncert užili minimálne tak ako ja. No, predpokladám, že ťa ešte v Žarnovici uvidíme. Keď ma zavoláte, tak veľmi rada prídem. Ďakujem krásne.